Druhá časť, prosím. Áno, presne tak. Po 10 mesiacoch tu máte druhý diel. Prvá otázka. Kde by si chcel bývať? Rozmýšľam, ale neviem akože či myslíš krajinu alebo nejaké mesto, ale tak keby krajinu, tak vybral by som si napríklad Nemecko, pretože tam majú lepšie platy ako my. Ja by som si vybral Nemecko už len kvôli finančným možnostiam oproti Slovensku, ktoré majú určite lepšie. A keby si mám vybrať asi mesto, tak Barcelona, keďže som ich fanúšik, ako inak. Aká je brigáda u Santu? OK, toto asi viem, kto písal. Viem, že si to písal. Ja ťa vidím. Ty teraz sleduješ to video určite a smeješ sa na tom. Ale pravda je, že ty si len o 1 cm vyšší. A už pracujem u Santu. Ale tak čisto hľadiska je tam zatiaľ v pohode, máme... Koľko to je? 3 € na hodinu tam máme, tuším. A ja zatiaľ balím darčeky. Takže úplne v pohode šichta, ako... Musíme ťahať 8 hodinovky cez noc, ale tak dá sa to zvládnuť aj popri tej škole, takže pohoda. V akom programe striháš videá? DaVinci Resolve 20. A keby chcete vedieť prečo, tak link na video máte tu, prečo som sa rozhodol práve pre DaVinci. Máš priateľku? Nie. Keby si mohol hrať film o svojom živote, ako by sa volal? To je dosť dobrá otázka, ale tak rozmýšľam. Je to dosť ťažké premýšľať takto. Ale tak keby si mám vybrať, tak neviem, asi by sa to volalo možno Moja cesta, alebo no proste cesta na vrchol. Pretože mám nejaký cieľ, mám nejaký plán, teda aj na tomto YouTube proste stať sa profesionálnym, teda hlavne editorom. A stať sa, možno až sa podarí slávnym youtuberom, ale tak to chce v dnešnej dobe každý druhý človek, ktorý je na sociálnych sieťach. A dobre, povedzme si na rovinu, každý už má sociálne siete, takže bude to ťažké, ale tak je to proste môj sen. DaVinci versus Premiere. Kto vyhráva budúci job? No tak skúšal som už aj DaVinci Resolve a skúšal som aj Premiere, ale tak neviem, mne prišiel lepší ten DaVinci Resolve už len z toho, že je tam všetko prehľadnejšie a máte tam kvázi takých 7 strán, v ktorých môžete pridávať médiá, strihať raw footage, môžete strihať, môžete zvuk upravovať, môžete color gradovať. Proste máte tam viac panelov v tom DaVinci Resolve, ale tak neviem, odporúčal by som vám DaVinci, je zadarmo na stiahnutie a ak to by ste chceli, tak vám dám link dole pod toto video. Čo by si urobil prvé, keby si prišiel do ihráču? To by ste nevedeli, tak mám spolužiakov na strednej a toto je naša téma dosť, na ktorú sa veľmi smejeme, ale tak to vedia iba oni. Čo by som urobil prvé? Dúfam, že keby jednotu máte, tak tam by som šiel asi ako prvé. Vy viete, čo tým myslím. Ako ide stredná? Myslím, že zatiaľ úplne v pohode. I keď akože, no dobre, stávať sa mi ráno nechce, ale tak komu sa chce ráno vstávať a ja som na tom ešte pomerne dobre, pretože stávam o 5:30. 6:45 mi ide vlak a 7:12 som kvázi na stanici a zo stanice to mám nejak 15 minút do školy pešo, takže úplná pohodička si myslím. Len si na to musím proste zvyknúť. Zarábaš už? Nie, preto by ste mali dať odber. Kedy budeš streamovať? V blízkej dobe nie, teda zatiaľ aspoň. A ani sa do toho veľmi tak nevyznám, až mám pravdu povedať, ale neviem, keby som chcel streamovať, tak by som na to musel nájsť veľa času, nejaký ten priestor a tak a no proste okolo streamovania je proste ťažšie. Neviem, pre mňa je jednoduchšie natočiť nejaký ten short alebo video alebo pridať niečo do komunity ako streamovať. Že ja nie som ten typ, ktorý by streamoval. Takže asi v blízkej dobe nie. No, to by bolo z dnešného videa všetko, alebo skôr teda z Asku. A až by ste mali nejaké otázky, tak môžeme kľudne urobiť tretí diel a ja sa ho pokúsim vydať za kratšiu dobu ako za 10 mesiacov. Ale tak to už záleží len na vás podľa toho, koľko otázok mi dáte, takže majte sa.